Slovenskí hokejbalisti do 23 rokov sa v úvodnom vystúpení na šampionáte v Hradci Králové stretli s Veľkou Britániou. Krajina suchého humoru a nevábnej kuchyne nepatrí v hokejbale medzi svetovú špičku. Proti takýmto súperom však niekedy nie je ľahké vyhrať, čo si družina Milana Rampáčka veľmi dobre uvedomovala. Úvodná tretina sa niesla v znamení neutíchajúcej snahy Slovákov otvoriť skóre zápasu. Paradoxne, v prvej šanci sa ocitol i hneď po úvodnom vhadzovaní Dylan Holika, ktorého dokázal Borovský vychytať. Na opačnej strane sa v prvej vážnejšej šanci ocitol Martin Benko. Útočné chúťky Slovákov na moment zastavil Ethan Dyness, ktorý sa objavil v prečíslení 2-1, úspešne zakončiť však nedokázal. Osud do svojich vlastných rúk zobral Andrej Siakeľ, jeho individuálnu akciu zastavil spoľahlivo chytajúci Dominik Rae. Slováci po prvýkrát udreli na začiatku 4. minúty, keď do poloprázdnej brány zakončoval z uhla Andrej Siakeľ. O niečo neskôr sa pred britskou svätyňou opäť blízkalo. Rae však loptičku po druhýkrát zo siete zatiaľ ťahať nemusel. Zápas mal aj korenie v podobe niekoľkých potýčok. Briti boli stále na dostrel gólu a cítili šancu s týmto zápasom ešte niečo urobiť. Naši ďalej zahadzovali nemožné. Niekoľko dobrých šancí na druhý gól sme nevyužili. Skvelé zákroky si pripísal Rae, pri ktorom však viackrát stáli všetci svätí. V polovici úvodného dejstva sa začal lámať zápas. Za vysokú hokejku bol na dvojitý menší trest vylúčený Aiden Cox. Vo vlastnom oslabení sa však v negatívnom svetle ukázal britský gólman Rae, ktorý z frustrácie posunul vlastnú bránu. Táto erupcia nevinútených emócií poslala Ostrovanov do troch a v početnej výhode od dvoch mužov sa presadil Šimon Lopušan 2-0. Prvá tretina skončila rovnakým výsledkom a pred zvyšnou polhodinou hry bola na stole otázka, či sa Angličanom podarí vrátiť späť do zápasu. Vývoj stretnutia ukázal, že sa im to nepodarí. Miernu peripetiu v zápase prinieslo Vojčíkovo vylúčenie za seknutie, naši reprezentanti však aj tak prevalcovali súpera v prostrednej časti poltuctom gólov. Postupne sa presadili Vojčík, Benko, opäť Vojčík, Chmelko, po druhýkrát Benko a pre Britov katastrofálnu druhú tretinu vyúčtoval sekundu pred sirénou Siakeľ. Ostrovania reagovali aj oddychovým časom, aj striedaním brankára, nič im to však nebolo platné. V záverečnom dejstve Slováci pridali ešte 3 góly zásluhou Zumera, Korbínyho a Putalu. Po výhre 11-0 tak naši rázne vstúpili do šampionátu, na ktorom obhajujú strieborné medaily z Liberca.